Začínajú sa športové správy televízie Poprad. Vítajte pri obrazovkách. Popradskí futbalisti po domácom nezdare s Komárnom priniesli minulý týždeň 3 body zo Šamorína. A tento triumf chceli potvrdiť aj v sobotu v NTC, keď privítali atraktívnu značku Inter Bratislava. Popradským Orlom v úvode nového ročníka preklzlo pomedzi prsty už dostatok bodov a tie treba zbierať naspäť. Aj keď slávny Inter nebol v sobotu jednoduchý súper, domáci chceli ostať na víťaznej vlne. Stred ihriska bol od začiatku poctivo strážený oboma tímami a k šanci sa dostali domáci až v 9. minúte. Denis Jančo si vylepšil pozíciu na pravej strane a nebezpečne vystrelil. Alexander Mogos v bráne Interu bol pozorný. Stano Šesták prešprintoval posledný pilier obrany hostí v 13. minúte a bola z toho veľká šanca Popradu, ale chýbal možno krok k obstreleniu Morgosa. Nádhernú akciu rozohrali bielomodrí v 19. minúte a na jej konci bol opäť Stano Šesták. Brankár Morgos bol zatiaľ neprekonateľný. Popradu to vyšlo v 25. minúte, keď sa za loptou rozbehol Denis Jančo a strelou po zemi otvoril skore zápasu, čím počiarkol územnú prevahu Orlov. V druhom dejstve sa pokúšali o vyrovnanie hostia. V 64. minúte zatlačili a výsledkom bola prudká jedovka Quintona Christophera, ktorý poriadne natiahol Jána Maleca. V 82. minúte aspoň čiastočne pohrozil zo štandardky aj na druhej strane Vlado Kukoľ, ale nenamieril presne. Definitívny úder Popradu prišiel v 87. minúte. Orly ušli v trojici a muž zápasu Denis Jančo nemal problém trafiť odkrytú bránu. A bol to veľmi dôležitý gól. Tesne pred záverečným hvizdom totiž dokázal ešte zblízka uzavrieť skóre na 2-1 hostujúci Usman Adekunle Issa. Zápas mal slušnú roveň, keďže v podstate ak Poprad, tak aj my svojím spôsobom vyznáme nejakú filozofiu, aby sa ten futbal hral. A trocha nám nefungovalo ten prechod z obrany do útoku, tak ako sme si predstavovali. Keď sme sa tam už dostali hore, tak tiež tá finálna fáza nebola taká, ako by sme chceli. Teší aspoň ten gól v závere, že nakoniec každý gól je dobrý, každý gól poteší, ale hovorím, že neznám, chýbali také väčšie emócie a možno väčšia vášeň dostať sa do zápasu, a aj keď sme vedeli, že Poprad je veľmi silný tým. Myslím si, že naše víťazstvo bolo plne zaslúžené, hlavne v prvom polčase sme mali viac gólových príležitostí než súper a išli sme do vedenia. V druhom polčase sme chceli v strednej zóne vyčkať si na súpera, zachytávať ich nebezpečné prihrávky a to sa nám darilo. Potvrdili sme druhým gólom. Toto víťazstvo by sme celá kabína chceli venovať prezidentovi klubu, ktorý oslavuje dnešný deň pekné narodiny. Takže ešte raz prezidentovi darček v podobe víťazstva. Popradčania budú hrať najbližší piatok u súpera s Pohroním. Doma sa predstavia takisto netradične v piatok, a to 5. októbra, keď o 17. privítajú Trebišov.